Toto je príbeh jedného chalana, ktorý sa ako každý bežný chalan nudí. Nazvime si ho napríklad Rasťo. Raz ako sa tak cez deň nudí, zaspí. Začne sa mu snívať sen. V tom sne s ním hovorí Boh. Nemusíš sa nudiť. Stvoril som ťa so superschopnosťami. Dokážeš obrovské veci. Nepremárni čas. Ja nemám žiadne superschopnosti. Nič nedokážem. Neviem, čo mám robiť. Všetko je o ničom, len sa nudím. Boh mu odpovedá: mýliš sa. Dokážeš toho veľa. Dokážeš mať rád ľudí okolo seba. Vidieť, čo potrebujú a pomáhať im. To sú tvoje superschopnosti. To sú veľké veci. Pusti sa do toho. Dokážeš to. Čo? Mať rád ľudí? Pomáhať? Veď to je nuda. Čo to je za superschopnosť? Boh ho zastaví. Nie. Pozor na slová. Sú to veľké veci, ktoré majú obrovský význam. Pamätaj na to. Tak som ťa stvoril. Dokážeš to. Vtedy sa Rasťo zobudí. Zobudí sa s tým, že pomáhať sa mu rozhodne nechce. A mať rád ľudí je ťažké a nudné. Rasťo si povzdychne. Ale čo keby som mal naozaj skutočné superschopnosti? Rozhodne sa, že si zoženie kostým superhrdinu. Zamaskuje sa a dokáže niečo naozaj veľké. Také, aby to všetci videli. Jeden večer zamaskovaný Rasťo číha na ulici na nejakých zlodejov. Zrazu prichádzajú chalani z ulice, ktorí začnú na ulici rozbíjať sklenené fľaše. Ani nevie, čo to do neho vošlo. Rozbehne sa proti ním a kričí: Prestaňte tu robiť neporiadok, lebo vás vyprášim. Na mňa nemáte, zmiznite. Lenže tí chalani sa ani nepohnú. Nezľaknú sa. Neutekajú. Práve naopak. Chcú ho chytiť. A tak Rasťo uteká preč a skrie sa. Trasie sa od strachu. Tých chalanov poriadne nahneval. A oni ho neprestávajú hľadať. Vtedy si spomenie na hlas zo sna. Čo to hovoril ten hlas? Prečo som si myslel, že toto je dobrý nápad? Poriadne som to pokašľal. Boh hovorí Ježišovi: musíme mu ukázať, čo je naozajstná láska a čo sú skutočné superschopnosti. Áno, otec. Idem. Zrazu sa v skrýši pri Rasťovi zjaví Ježiš. Rasťo, vidím, že vôbec nevieš, čo to znamená naozaj mať rád. Boh si nerobí srandu. Naozaj ťa stvoril so superschopnosťami. Ale musíš zažiť, čo to znamená. Pozri, tí chalani sú riadne rozúrení a skôr či neskôr ťa tu nájdu. Je ich veľa a vieš, že sa odtiaľto nedostaneš. Ale ja poznám jednu cestu. Prišiel som ti pomôcť. Vyzleč si ten kostým. Rasťo chvíľu nechápe, ale v diaľke začuje hlasy nazúrených kamarátov a ani nemá silu odporovať tomu pokojnému hlasu, ktorý sa tu zrazu zjavil vedľa neho. Vyzlečie sa a zostane celý bez seba. Ježiš si oblieka jeho kostým. A skôr, než Rasťo stihne niečo povedať, sa Ježiš postaví, pozrie na neho a povie: Mám ťa rád a tvoj život bude stáť za to. Ježiš vyjde zo skrýše a čoskoro ho chytia Rasťovi kamoši. Rasťo pochopí, že ten muž sa za neho obetoval. Nechápe prečo a nechápe, kto to je. Rasťo sa na druhý deň zobudí a rozhodne sa, že toho muža musí nájsť. Musí mu pomôcť. Predtým, než odíde z izby, opakuje si slová, ktoré mu povedal Boh v sne. Mať rád, pomáhať. To je moja schopnosť. Dokážem to. Vybehne z domu a zrazu vidí, že na lavičke pred domom sedí ten muž. Nič mu nie je. Je živý, zdravý, usmieva sa. Rasťo nechápe. Čo sa stalo? Ako si to... Kto vlastne si? A prepáč, ja som neposlúchol. Ty si kvôli mne... Prečo? Ako to je možné? Zrazu zbadá, že vedľa neho na lavičke je jeho kostým. Špinavý, zakrvavený a roztrhaný. Ježiš mu ho podá a povie: Vybavil som to. Otázka je,
Čo s tým urobíš ty? Rasťo zoberie kostým, chvíľu naň pozerá a potom ho hodí do koša vedľa lavičky a povie: Už sa nemôžem na nič hrať. Nemôžem viac mrhať svoje dni. Áno, budem robiť to, na čo si ma stvoril. To, čo ty. Áno, chcem tu byť pre teba. Áno. A nikdy nebudeš sám.